V tomto videu vám v krátkosti ukážem, ako môže zamestnanie zdarovať 2% zo svojej zaplatené dane nejaké mimovládnej organizácii. Každá fyzická osoba má každoročne dve možnosti, ako si zúštovať svoje predávky na daň. Prvou možnosťou je podať daňové priznanie prostredníctvom daňového úradu. Druhá možnosť je vykonať si ročné zúštovanie predávku na daň prostredníctvom zamestnávateľa. V prípade, že sa rozhodne tak urobiť prostredníctvom zamestnávateľa, je potrebné vypísať si túto žiadosť, v ktorej si vypíše všetky údaje a na druhej strane v bode 7 preškrtne slovo nežiadam, to znamená, že žiada aj o vystavenie potvrdenia na účely darovania 2%. Takto vypísanú žiadosť, kompletne doloženú všetkými dokladmi, odovzda zamestnávateľovi prostredníctvom mzdovej účtárne do 15. februára toho roka, ktorý nasleduje po roku, za, ktoré sa, za ktorý sa podáva táto žiadosť. Čiže v našom prípade sa podáva za zdaňovacie obdobie roka 2012, takže je potrebné to odniesť na mzdovú účtareň do 15. februára 2013. Následne zamestnávateľ vykoná do 31. marca 2013 ročné zúčtovanie, predávko na daň a vystaví potvrdenie o zaplatení dane zamestnancovi. Toto potvrdenie bude kompletne vypísané v rátane osobných údajov, údajov v tabulke aj údajov zamestnávateľovi. A keď ho zamestnanec má v rukách, je možné si na základe neho vypísať vyhlásenie o poukázaní sumy do výšky 2, respektíve 3 zaplatené dane. Daňovník si vypíše osobné údaje o sebe, zaškrtne, či sa jedná o adresu jeho trvalého bydliska, alebo či je to iba pobyt na území Slovenskej republiky, kde sa obvykle zdržiaval. U druhej väčšiny ale pôjde o trvalý pobyt, preto som to preškrtol. A následne si vypíše riadky 9, 10 a 11. Na riadok 9 sa uvádza daňová povinnosť daňovníka znižená o daňový bonus. Je to toto číslo z riadka 3, ktoré sa sem iba prepíše, nič iné sa s ním nerobí. Do riadka 10 sa píšu 2% zo sumy z riadka 9, ktoré potom budú zaokrúhlené na 20. miesta. To znamená, že 769,61 krát 0,02 je 15,3922. Jedná sa o matematické zaokrúhlenie na dve desatinné miesta. To znamená, že ak tretia číslica za desatinnou čiarkou je číslica od 1 do 4, druhá číslica za desatinnou čiarkou sa ponechá bez zmeny. Pokiaľ tretia číslica za desatinnou čiarkou je od 5 do 9, tak sa číslica druhá za 10 čiarkou zvýši o jednotku. To znamená, ak by tu bolo číslo 5, 6, 7, 8 alebo 9, tak to zaokrúhnem na 15,40. Keďže my tu máme číslo medzi 1 a 4, tak ponechávam 15,39. Do riadku 11 sa v prípade nedoplatku píše tento dátum, ktorý je na potvrdení z riadku 5 čo je aj v náš prípad. V prípade, že by vznikol preplatok, tak by sa sem napísal dátum 31. marec. Tu treba ešte poznamenať, že pokiaľ by vznikol nedoplatok príliš veľký a daňovník by si ho chcel nechať strhnúť na viacero splátok, nemohol by v tom prípade darovať 2% pretože nedoplatok musí byť zrazený v lehote do podania vyhlásenia o poukázaní zaplatenia dane a to je 30. apríl, čiže ako náhle by boli dve alebo viac splátok, už by to presiahlo cez 30. apríl a neboli by všetky dane zaplatené do toho termínu, do 30. apríla. Následne je potrebné vypísať údaje o príjmateľovi, čiže o občianskom združení neziskovke, alebo komukolvek chce daný daňovník darovať 2%. napísať kde, podpísať sa a takto vypísané kompletné obidve tlačivá je potrebné zaniesť na miestne príslušný daňový úrad do 30. apríla. Je možné ich samozrejme zaslať aj poštou. Miestnu príslušnosť daňového, daňového úradu je možné zistiť následovne. Ešte predtým, než si to ukážeme, je treba poznamenať, že po reforme daňovej správy vzniklo 8 daňových úradov, každý v jednom krajskom meste. A pokiaľ teda nie ste z krajského mesta, ale z okresného mesta alebo z nejakej obce, nachádza sa u vás buď pobočka daňového úradu alebo kontaktné miesto daňového úradu. Čiže miestnu príslušnosť zistíte tak, že do vyhľadávača zadáte drsr.sk. Na ľavej lište si nájdete kraj, kraj, v ktorom sa nachádza obec v ktorom máte miesto trvalého bydliska, povedzme Trnavský kraj, obec Galanta a toto je adresa, na ktorú je potrebné doručiť alebo zaslať tie dve tlačiva. Neodporúčam zasilať ich na daňový úrad Trnava, to znamená priamo na, daňovom úrad, priamo na daňový úrad, ktorý sa nachádza v Trnave, pretože tam majú svoju agendu a do ich pôsobnosti spadajú iní ľudia, je potrebné to zaslať priamo na adresu toho kontaktného miesta alebo príslušnej pobočky daňového úradu. Bola kedy v minulosti sa dalo pozrieť, sa dala zistiť miestna príslušnosť touto voľbou, ktorú ale neodporúčam, pretože pokiaľ by sme si našli akúkoľvek obec, tak vyhodí iba že sa nachádza, že, že spadá pod daný daňový úrad v krajskom meste. Všetky tlačiva, ktoré ste videli v tomto videu, sa môžu samozrejme každoročne zmeniť, ale spôsob výpočtu 2% z dane a spôsob darovania tých 2% zostáva rovnaký. Ďakujem za pozornosť.